Ducha Svätého, Pán s vami. Kráčal z Jeruzalema na Golgotu, nazývame krížovou cestou. Ježiš dal svoj život, aby zachránil svet. Na krížovej ceste máme možnosť hlbšie prežiť Ježišovo utrpenie a zamyslieť sa nad utrpením v našom svete, a to najmä medzi tými najzraniteľšími deťmi v misijských krajinách. Pomodlíme sa túto krížovú cestu za deti, ktorým pomáhame cez pápežské misijné diela v Afrike, Južnej Amerike a Ázii. Ježišu, spoj naše pôstne modlitby a obety so svojim utrpením na krížovej ceste. Buď s nami, keď premýšľame nad zmyslom každého zastavenia pre nás a pre deti v misiách. Prvé zastavenie, Pán Ježiš odsúdený na smrť. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Mnoho detí žije vo vojnových oblastiach obklopeným násilím a smrťou. Tieto deti sú nevinné rovnako, ako bol nevinný Ježiš. Odpusť nám, Pane, za každým, keď sme neprehovorili a nepreukázali svoj záujem o ľudský život a všetky Božie stvorenia. Modlíme sa za deti v misiách, ktoré sú odsúdené na smrť z dôvodu vojny, chudoby, hladu a choroby. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Zastavenie, Pán Ježiš berie kríž na svoje plecia. Klaniame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Deti v našej krajine i na celom svete trpia z rôznych dôvodov. Ježiš má rád všetky deti. Chce, aby sme spoznávali druhých, aby sme ich mohli milovať a pomáhať im, keď trpia a nesú svoje ťažké kríže. Ježiš trpí spolu s nimi. Pane Ježišu, ukáž nám, ako môžeme pomôcť zozdvihnúť ťažké bremená, ktoré nosia deti v misiách, aby nejaké z nich nemuselo niesť svoj kríž samo. Modlíme sa najmä za tie deti, ktoré sú nútené pracovať. Vyrábať tehly, leštiť topánky, zbierať odpadky či tkať koberce. Prosíme, aby aj oni mohli zakúsiť Ježišovu lásku, ktorá by zmiernila ich utrpenie. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Tretie zastavenie, Pán Ježiš padá prvýkrát pod krížom. Klaniame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Deti v misijských krajinách niekedy už nemôžu zniesť svoje utrpenie. Plačú, pretože majú hlad, je im zima a sú osamelé. Mnohé deti nemajú lieky, ktoré by ich vyliečili, keď sú choré. Nemôžu sa o seba postarať. Často nemajú nikoho, kto by im pomohol vstať, keď padajú. Pane, prosíme ťa, pomôž trpiacim deťom, z ktorých sú niektoré také malé, že nemôžu ani rozprávať a nemajú nikoho, kto by sa o ne postaral.
Prosím, pomôž nám podeliť sa o dobrú zvesť o Ježišovi a jeho posolstve pokoja s našimi rodinami, priateľmi i bratmi a sestrami v misijských krajinách. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Kríž je znakom spásy, kríž ten drevený, Kristom nesený z lásky, krvou zmáčaný za nás. Štvrté zastavenie, Pán Ježiš sa stretá so svojou matkou. Klaniame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Lebo si svojím krížom vykúpil svet. Niektoré deti stratili mami alebo otcov, niekedy aj obidvoch rodičov. Nemajú nikoho, kto by im ukázal, ako žiť tak, ako by to chcel Pán Ježiš. Panna Mária Ježišová matka je mamou a učiteľkou každého dieťaťa. Je najlepším príkladom toho, čo znamená byť skutočným kresťanom. Odpusť nám, Panna Mária, keď o sebe vysoko zmýšľame. Nech naše modlitby a milodary pomáhajú rodinám v misiách a ich trpiacim deťom. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Kríž je znakom spásy, Piate zastavenie, Šimon z Cyrény pomáha Pánu Ježišovi niesť kríž. Klaniame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Lebo si svojím krížom vykúpil svet. Keď sú deti unavené, hladné, choré alebo zmetené, potrebujú priateľov, aby im pomohli. Ježiš bol vďačný, keď mu jeho priatelia podali pomocnú ruku. Ježišu, pomôž nám byť štedrejšími a užitočnejšími pre ostatných a odpusť nám, keď sme leniví a sebeckí. Pomáhaj nám, aby sme boli veľkorysí pri delení sa o našu vieru s ostatnými. Modlíme sa zvlášť za všetkých misionárov sveta, ktorí pomáhajú najchudobnejším z chudobných niesť ich kríž a ponúkajú im Ježišovu lásku i nádej. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Kríž je znakom spásy, kríž ten drevený, Kristom nesený z lásky, krvou zmáčaný za nás. Šieste zastavenie, Veronika utiera šatkou Ježišovu tvár. Klaniame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Lebo si svojím krížom vykúpil svet. Niekedy sme vystrašení, keď vidíme človeka, ktorý trpí. Ježiš musel na Veroniku pôsobiť odstrašujúco, veď jeho tvár bola pokrytá krvou a špinou. No Veronika sa nezlakla. Pochopila, že vo svojej bolesti potreboval Ježiš vidieť, že ho niekto miluje a niekomu na ňom záleží. Modlíme sa, aby každý deň čoraz viac ľudí videlo Kristovu tvár v láske a službe misionárov. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Znakom spásy, kríž ten drevený, Kristom nesený z lásky, krvou zmáčaný za nás.
Siedme zastavenie. Pán Ježiš druhýkrát padá pod ťarchou kríža. Klaniame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Lebo si svojím krížom vykúpil svet. Milióny detí sú hladné a je im zima. Mnoho z nich od slabosti nevládze behať ani chodiť. Mnohé sa nemôžu ani hrať alebo učiť. Majú veľa problémov a často potrebujú všestrannú starostlivosť, lieky, jedlo a školské vzdelanie. Otče, pomôž nám, keď padáme do hriechu a odvraciame sa od Teba a od učenia Tvojho jediného Syna Ježiša. Naplň našu dušu svojou láskou. Nauč nás byť veľkorysými, aby sme mohli poslať naše modlitby a pomoc deťom v iných krajinách, ktoré to tak veľmi potrebujú. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Kríž je znakom spásy, kríž ten drevený, Kristom nesený z lásky, krvou znášený za nás. 8. zastavenie. Pán Ježiš napomína plačúce ženy. Klaniame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Lebo si svojím krížom vykúpil svet. Pán Ježiš povedal ženám, aby sa starali viac o svoje vlastné deti ako o neho. Veľa matiek vo svete sa strachuje o budúcnosť svojich detí. Budú mať dosť jedla? Budú môcť chodiť do školy? Nebude čoskoro vojna? Matky sa veľmi starajú o život svojich detí, o to, aké sú teraz a aké budú v budúcnosti. Bože, modlíme sa zvlášť za matky v misijných krajinách a za rehotné sestry, ktoré sa často stávajú inými, jedinými matkami pre veľké množstvo detí, ktoré osireli a zostali celkom sami. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Kríž je znakom spásy, kríž ten drevený, Kristom nesený z lásky, krvou zmáčený za nás. 9. zastavenie. Pán Ježiš tretíkrát padá pod ťarchou kríža. Klaniame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Lebo si svojím krížom vykúpil svet. V našom svete existuje mnoho detí bez domova. Veľa z nich nemá miesto, kam by v noci mohli ísť spať. Niekedy, keď Ježiš učil ľudí o Bohu, nemal tiež strechu nad hlavou. Milujúci Ježišu, keď padneme a ublížime si, pomôž nám zapamätať si svoju bolesť a utrpenie detí, ktoré nemajú domov. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Kríž je znakom spásy, kríž ten drevený, Kristom nesený z lásky, krvou zmáčaný za nás. 10. zastavenie. Pána Ježiša zvliekajú zo šiat. Klaniame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Lebo si svojím krížom. Keď bol Ježiš vyzlečený zo svojich šiat, možno sa cítil tak, ako sa cítia deti utečencov v krajinách, kde zúri vojna. Boli zbavené všetkého, čo potrebujú. Rodiny, domova, jedla i oblečenia. Pane, odpusť nám, keď sa sťažujeme, že nemáme dostatok bez toho, aby sme mysleli na našich bratov a sestry v misiách,
ktorým chýbajú základné potreby, ako je jedlo, voda a prístrešie. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Kríž je znakom spásy, kríž ten drevený, Kristom nesený z lásky, krvou zmáčený za nás. 11. zastavenie. Pána Ježiša pribíjajú na drevo kríža. Klaniame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Lebo si svojim krížom vykúpil svet. Na kríži sa Pán Ježiš nemohol hýbať. Mnoho detí dnes žije v krajinách, kde sa nemôžu slobodne dozvedieť o Ježišovi a jeho láske k ním. Bože, modlíme sa za deti, ktoré ťa nemôžu slobodne chváliť, rozprávať o tebe a slobodne žiť zdravý, plnohodnotný život. Kiež by všetky tieto deti mohli jedného dňa spoznať slobodu, ktorá je súčasťou nášho života. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Aj na duše mi učistí. Kríž je znakom spásy, kríž ten drevený, Kristom nesený z lásky, krvou zmáčený za nás. 12. zastavenie. Pán Ježiš na kríži zomiera. Klaniame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Pán Ježiš bol poslušný Bohu svojmu Otcovi, aj keď to znamenalo, že bude musieť zomrieť na kríži. Sme povolaní, aby sme ho nasledovali ako jeho učeníci tým, že pomáhame všetkým spoznať a milovať Boha. Pane Ježišu, nech tvoja smrť na kríži prinesie nový život a nádej všetkým deťom v misiách. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Kríž je znakom spásy, kríž ten drevený, Kristom nesený z lásky, krvou zmáčený. Trináste zastavenie. Pána Ježiša snímajú z kríža. Klaniame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Lebo si svojim krížom vykúpil svet. Veľa detí nevie, že Ježiš sa k ním obracia, aby ich mohol zobrať do náručia a objať, tak ako držala Mária Ježiša, keď ho vojaci zňali z kríža. V mene Otca, ktorý nám poslal Ježiša i Syna, ktorý za nás zomrel, i Ducha Svätého, ktorý nás naplňa láskou, prednesme vo chvíle ticha svoju osobnú modlitbu, vďaky za všetku lásku, ktorú nám Boh dal, aby sme sa o ňu podelili s ostatnými. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Znakom spásy, kríž ten drevený, Kristom nesený z lásky, krvou zmáčený za nás. Štrnáste zastavenie. Pána Ježiša vkladajú do hrobu. Klaniame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Mnoho detí trpí v tichosti.
Niekedy ani nevidíme, akú veľkú bolesť prežívajú. Ježiš tiež mlčky trpel, zomrel a bol uložený do hrobu. Jeho priatelia ho nepočuli. Pane Ježišu, ležiaci ticho v hrobe, chceme pomôcť deťom, ktoré trpia v tichosti. Prosíme ťa, aby sme si počas pôstneho obdobia dokázali odoprieť veci, na ktoré sme zvyknutí a boli štedrí k iným. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Pane, dal si mi všetko, aby som mal večný život. Daj mi silu, aby som sa v tomto pôstnom období modlil za milosť svojho života pre deti v misiách a pomáhal zlepšiť ich životné podmienky. Keď nezvládam dnes svoj kríž, pripomeň mi, čo všetko chýba deťom v misiách. Keď som v pokušení sťažovať sa, daj, aby som ťa poprosil o pomoc v modlitbe, aby som ti ďakoval, aby som ťa miloval, aby som každý deň počúval tvoj hlas. Amen. Aby sme mohli získať úplné odpustky, pomodlíme sa na záver na úmysel Svätého Otca. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim viníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Pane Ježišu Kriste, prosíme ťa, vyslí Svätého Otca pápeža Františka, aby dosiahol všetko, čo prosí v Tvojom mene od nebeského Otca, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Pán s vami. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Iďte v mene Božom. Kríž je znakom spásy. Thank you.
krvou zmáčený za nás. Chcem a ja nie svoj kríž, ťarchu svojich vín. Krista vždy nasledovať, chcem byť stále. Come spend